Počúvaj ma, tými darčekami to je tak, vy máte všelijaké finty, my máme svoje, Ježiško je od nás, tu je náš človek, ty na ňo vidíš, aký je, to je náš človek, on prišiel od nás z osady, on má taký veľký fúrik, originál, do neho dáva veci, darčeky, nehovorím, že všetky sú také, čo potrebujeme, tak to iný potrebuje a možno ich teraz aj hľadá, ale tu, pozri sa, deti sú šťastné, smejú sa, dáš im darčeky, tešia sa, Ježiško, to nie sú sviatky, že stromček ti nosí darčeky. Ja mám toho roku fialové Vianoce. Vieš prečo? Budú 500 na ňom. Minulý rok boli zelené, vieš? Teraz budú 500 na ňom. Počujem ma sem, keby si na čo potreboval, jak som ti hovoril vždycky, keby si na čo potreboval čokoľvek, tak si to kúp. Abo si pustíš televízor a Čekovský bude všade hore dole, hej. Už ten tiež. Mi ide na nervy. Všade pustíš televízor. Alebo si zapneš televízor a Čekovský, Servus bratm a čau, jak sa máš, poď sem bratm, Už aj mi nerobí nervy, on tiež. Teraz bude rytma, uši budú všade a zase o 2 roky bude, neviem, kto už. Poď so mnou na jednu kávičku, bo už mi končí tlak. Ľúbilo sa ti to? Tak tu naklikni na subscribe, alebo tu na náš e-shop, ahoj.